Čauko ľudia, moje meno je Tajo a ja vás vítam pri dnešnom videjku. V dnešnom videjku si poviem 5 vecí, ktoré najviac neznášam. Takže prvá vec, ktorú najviac neznášam, sa stala až tak nedávno. Je to z toho dôvodu, že som si nedal naraz vlasy a keď ja chodím na tréningy alebo niekde, tak proste vždycky pred tréningom si učesem vlasy, alebo aj keď idem kľudne vonku. Učešem si vlasy, dám si do gumičky a potom príde nejaký človek, ktorý ma bude chcieť pohľadkať. Takže nejak takto to vyzerá a proste vy máte z toho také nervy, keď vám to niekto spraví, úplne idete vybuchnúť proste. A najlepšie bolo, išli sme na jednu akciu, na vystúpenie, hej, bol tam so mnou pán Kamier, ktorý proste prišiel ku mne, že Tajo, som taký šťastný, že ideme spolu dneska na vystúpenie. V tej chvíli nervy, hľadaš zbraň, nože, granáty, chceš ho dobodať, dopichať, zabiť ho a on si to uvedomí až po 5 sekundách. Really? Druhá vec, ktorú najviac úplne neznášam, poznáte tú situáciu, keď si píšete na Facebooku, ale chcete fakt niečo dôležité od toho človeka proste, že neviem, potrebujete sa s ním dohodnúť a od jeho správy, čo napíše, závisí, či proste tam pôjdete, či tam nepôjdete, či tam máte prísť, či dneska tam máte sa stretnúť, či proste je to fakt niečo dôležité. A zrazu proste vidíte ten váš modrý chat, hej, na Messengeri to zmeníte rúžový, zelený, fialový, to je jedno proste, hej, vidíte to tam. A zrazu pod tým vašim modrým zobrazí, že videné, ľudia videné, proste to, ktorý debil toto vymyslel, že videné, prosím vás. To je ešte horšie proste ako tie vlasy, hej. Keby mi zároveň, že dáte videné, urobíte mi toto s vlasmi, tak ja sa zabijem. Ja sa normálne zabijem, proste takýto pohreb tam bude proste. Bude tam takáto rakva, sarkofág a neviem čo, ale to je úplne fakt hrozné, pretože vy fakt od toho človeka niečo chce. Nepoviem, že poviem, ahoj, ako sa máš? Dobre, videné, hej, to ešte tolerujem. Ahoj, videné, dobre, to sa ešte dá tolerovať. Ale keď vy mu napíšete takýto text, kedy sa máme stretnúť, kedy máme ísť na to auto, kedy mám ísť pre teba na aute, kedy mám ísť čo robiť. A vy, viete čo? Videné. To úplne ide zomrieť. Proste koľkokrát sa taká situácia aj stáva. Tretia vec, ktorú veľmi neznášam, je tiež veľmi hrozná, ale určite ju poznajú hlavne tanečníci. Koľkokrát si na tréningu, pustíte si iba nejakú lightovú hudbu, tancujete svoj nejaký freestyling, idete si to svoje a zrazu vás proste nadchne tá hudba, úplne preciťujete, idete fest, dobre vám idú veci, zrazu proste vám vyjdú veci, urobíte veci, ktoré ste len chceli, nikdy ste ich nespravili, fakt dobré triky a príde nejaký Jožko, Ferko, Maťo a vypne vám hudbu. A vy už proste úplne zrazu ten pohľad, čo to idete urobiť. Proste on má vypol hudbu a vy, viete, vy cítite tú hudbu, tancujete všetko a zrazu on vám ju vypne proste uprostred niečoho, kde proste vy ste sa mohli rozšíriť a on vám to zruší. No nie je on retardovaný. Proste úplne je to hrozné, pretože niekedy to úplne vyzerá takto. A vy máte z toho iba úplne nervy. Štvrtá vec. Ale to ľudia pripútate sa, hej. Predstavte si situáciu, že človek vám tvrdí, že biela je čierna. Ale vy mu tvrdíte, že čierna je čierna. No a ten človek si počase uvedomí tú chybu a nie, že by sa vám ospravedlnil, proste on je tvrdohlavý, ten človek proste si bude stále tvrdiť to svoje. A nie, on proste si to neprizná. On sa začne vymýšľať. On si začne vymýšľať proste, že z čiernej proste, keď tá zle je tam biela, tak vznikne zrazu tá čierna. Proste on vám začne také blbosti rozprávať. A ja to tak neznášam proste, lebo vy mu chcete poradiť, že nie, počúvaj, Jožko, ale fakt to tak není proste. Fakt tá biela je čierna. Ale prosím ťa, to není pravda. Fakt, to tak nemôže byť. Prosím ťa, ver mi, že to tak je. Pretože fakt, keď si pozrieš tú čiernu a pozrieš si bielu, sú to rozličné farby. Doriteľná pravda. Tak stále mi neveríš? To nie je pravda, proste ty keď zleješ tú bielu a čiernu, vznikne tá čierna. Čiže teoreticky som sa trošku pomýlil, ale stále mám ja pravdu. Fuck! Piatá vec, ktorá je pre mňa veľmi najhoršia v poslednej dobe, je veľmi zlá, že určite ju poznajú ľudia, ktorí natáčajú videá, fotia a neviem čo všetko. Hlavne asi youtuberi alebo streameri, tweeteri, to je všetko, hej? Proste všetko v jednom kopite. Zapnete nahrávanie, nahrávate, ale zrazu zistíte, že sa vám nenahráva. Je to z toho dôvodu, preto pre mňa najnenávidenejšia vec,
pretože sa mi to stalo aj pri tomto nahrávaní. Ja už som toto video raz točil a točím ho teraz druhýkrát. To je úplne úžasné, že? Ale nebojte sa, myslím, že som ho podal teraz v lepšom, vtedy som si to precvičil a teraz je to už všetko proste naplno. Takže to bude asi k tomuto všetko. Takže toto bude pre toto videjko všetko. Ak sa vám videjko páčilo, zanechajte like. Vy, čo ste sa ešte nepridali k ostatným, hoďte tam odberík. Vy, čo ma nemáte radi, pridajte sa k mojim bývalým, čiže dajte dislike. To bude úplne z mojej strany všetko. Dúfam, že sa vám videjko ešte raz páčilo. A čauko.